Oni vás normálne, že okrádajú. Nie je možné, aby ľuďom zvyšovali dane a v rámci konsolidácie zavádzali čoraz vyššie poplatky a rôzne odvody. A potom čítame, že Migal rozdá svojim štátnym tajomníkom odmeny cez 20 000 eur a Eštok porozdáva takmer 40 000 eur. A zároveň sa dozvieme, že štát v čase konsolidácie zvyšuje mzdové výdavky na ministerstvách o závratných 900 miliónov eur ročne. O 900 miliónov eur ročne budú míňať ministerstvá viac v čase, keď ľudia, ktorí tieto dane platia, sa musia uskromňovať a majú výplaty nižšie, lebo musia platiť tie väčšie dane. Priatelia, ja mám niekedy pocit, že tá vláda robí naozaj všetko preto, aby sa k moci vrátil Matovič spolu s nejakým Šimečkom a s nejakými psychopatmi, pretože toto nedáva absolútne žiadnu logiku. Ako môžu v jednom roku, v jednom kroku znížiť ľuďom platy vďaka tomu, že im zvýšia dane a na druhej strane sebe rozdávať milióny a ministerstvám pridávať miliardy. Nedáva to logiku, tá konsolidácia nemôže takto vyzerať. Toto šialené rozdávanie a okrádanie slušných občanov proste už musí skončiť.